teraz som sa za toto a teraz čo? No, vidíš. Nemôžem. nie sú sredička. Ja nemám rád pomarančnú. Som myslel, že to je mandarinka. Teraz s tými rukami si teraz. Ja nerozpoznám pomarančnú madarinky, no. Tak ja som ti hovorila, že to je Ale pomaranč. tá kôrka je taká istá. Ale ty sa ma to Ticho, pýtal. Do kamery, nech sa páči. Dobrý večer, Predstav? Do kamery. Ja sa volám Milano Zboril. Ten sa nepretvaruje. Nie. Ten sa nepretvaruje. Ten je veľmi dobrý. Priamy človek. Ten je dobrý ako kare. Furt ti padajú tie šupky, ani aj nerozumiem tomu, čo ty robíš. Viem, že mám to bol chvojník, ale určite moje srdce nie sme to nikdy. No to teda nie. Aby som A pekne zafinancoval cestu okolo sveta s mojim ročným kocúrom. Za tie 2 milióny mu kúpim 7-milové čižmy a uskutočníme cestu okolo sveta. To je veľký počin. Aj to je počin jak svinia. Jak sa volá ten kocúr? Pumík. Pumík sa Je to volá. Pumi, Nie, akože je to Puma. Vieš, on by chcel mať Pumu. zase ako nie je až také, čo by ma stojí, obudilo. Puma stojí 100 000. No, neviem. Chrlenie toľkých nadávok v jednej vete som nepočula už naozaj dávno. A toto podľa mňa by sme nemali odvysielať. To ešte by sme teba spoznali. Toto je typický človek, ktorý Ktorý nemá ani páru. nemá ani šajn o tom, jak človek sa veci má. Ja, dobrý.